si zaspievame, čo sme videli na internete. Santa riadil ru, a ru, a ruše, jedol pri tom šu, a šu, a šuku so šalátom. Snehulienka tvr, a tvr, a tvrdí, že po kapuste pr, a pr, a príde na Nebojte sa, s najbezpečnejším mágio internetom vašim deťom nič nevhodné nehrozí. Surfujte neobmedzene už od 6,99 mesačne. Telekom. Zažijeme to spolu.